Máš. Počkej, ešte, ja by som urobila ešte toto, takýto krok. Ukáž. Že to úplne takto odtiaľ dám von, aby to bolo čo? To voní. Aby nám zhorela papula. Ja nechcem bývať ohorenú papulu. Už teraz moje prsty tak štípu od toho, lebo som si tam ponorila omylom prst. Počkať. To štípa. Hlavne si nechytajte oči, keď to chytíte. Nie. Horšie ako wasabi. Chytíš to? Čo? Tablet. Jasne. Chytil som. No a chutnávku. Ale chutí to dobre, ale to štípavé. Nie, štípe to iba. Nechutí to dobre. Chutí to. Aj sa teším.